Skôr ako si všetci začnete hromadne rušiť poistenie nehnuteľnosti alebo si nehnuteľnosť úmyselne podpoisťovať, by som vás chcela upozorniť len na jednu vec. Skutočne úspešní a rozumní podnikatelia chápu, aký dobrý nástroj poistenie môže byť. Dokonca sú ochotní zaplatiť si, aby im poistné podmienky skontroloval právnik, či skutočne hrajú v ich prospech alebo nie. Pretože chápu, že priestory, ktoré slúžia na moje podnikanie a môže ísť kľudne aj o prenájom, sú pre mňa naozaj dôležité. Je lacnejšie zaplatiť si pár stoviek eur na poistno, ako neskôr desiatky tisíc v prípade potreby opravy. A mimochodom, skúste si naštudovať, ak vaša nehnuteľnosť, ktorú prenajímate, dajme tomu po požiari, nie je obyvateľná, či je váš nájomník naďalej povinný vám platiť nájom, alebo nie. A mimochodom, aj strata nájmu sa dá poistiť a viete to hodiť na poisťovňu. Takže zachovajme všetci chladnú hlavu a dávajme svoju pozornosť tam, odkiaľ naozaj idú relevantné informácie. Čus!